O návrhu zvýšiť koncesionársky poplatok až na 8,50 eur informoval členov rady RTVS generálny riaditeľ tejto inštitúcie Jaroslav Rezník. Na zámer následne reagoval premiér, ministerstvo kultúry i výbor Národnej rady pre kultúru a médiá. Za náš výbor v Národnej rade môžem povedať, že nikto s nami nič nekonzultoval. Z televízie som sa dozvedel, že navrhuje zvýšenie z poplatku 4,50 alebo 4,64 na 8,50 €. Keď si to prepočítate, je to nárast o 83%. Ak RTVS pýta viac, mala by vedieť zdôvodniť prečo. Ak máme infláciu na Slovensku, tak hovoríme o náraste 3%. Ak som z firmy, ktorá urobí niečo nové a úžasné, tak si dovolím dvihnúť ceny o 20%. Ale o 83% dvihnúť ceny, bez toho, aby som povedal, čo zlepším, považujem za absurdné a doslova až neslušné voči občanom. Ekonomická situácia Slovenska a vôbec celého sveta je viac ako neistá. Zaťažiť občana zásadným zvýšením akýchkoľvek poplatkov je úder pod pás. Toto navýšenie by ich stalo ročne 45 eur naviac. A nie len to, keď si to zarátam celé, aj s pôvodným poplatkom 4,64, tak máme na jednu rodinu 101 eur ročne, ktoré musí zaplatiť. A to je teda poriadne veľký peniaz, hlavne pre tých, ktorí vôbec túto televízu nepozerajú a pozerajú niečo iné. Niečo iné môže byť napríklad aj vaša obľúbená regionálna televízia, ktorej postavenie na slovenskom trhu sa nedávnou úpravou zákona zásadne zmenilo. Týmto zmenám sa budeme venovať v niektorej z ďalších parlamentných reportáží.